Dobrý deň, rád by som vám predstavil jednu z najvýznamnejších liečivých húb na svete. Je to Reishi alebo Ganoderma lucidum. O tejto húbe sa už veľmi veľa popísalo. Patrí medzi najocenovanejšie medikamenty z prírody na celom svete. V tradičnej východnej medicíne sa Reishi využíva už viac ako 1000 rokov. Bola veľmi vzácna, lebo jej prirodzený výskyt bol zriedkavý a mohli ju používať len tí najbohatší, prevažne to boli cisári a ľudia z cisárskeho dvora. Nazýva sa aj King of Herbs, alebo teda kráľom na liečivých rastlín. Jej účinky sa na nás prejavujú z dlhodobého hľadiska, len musíme byť k sebe viacej vnímaví. V tradičnej čínskej medicíne Reishi symbolizuje dobré zdravie a dlhý život. Okrem brzdenia procesu starnutia je Reishi prírodným antioxidantom a podporuje čistenie, pečenie a detoxikáciu organizmu. Laboratórne štúdia preukázali protinádorové účinky. Bolo tiež zistené, že pozitívne pôsobí na znižovanie krvného tlaku, znižovanie cholesterolu a cukru v krvi. Reishi nám pomáha lepšie prekonať duševnú vyčerpanosť alebo tzv. Únavový syndrom. Na internete aj v televízii rozpráva svoj príbeh viacero ľudí, ktorým úspešne pomohla húba Reishi pri nádorových ochoreniach. Zo skúsenosti našich zákazníkov môžem potvrdiť, že sa každý cítil ako omladnutý, s väčším elánom, energiou a chuťou žiť. Lepšie zvládali stresové situácie. Ľudia, čo rekreačne športovali, spozorovali lepšiu kondíciu a regeneráciu celého organizmu. Takže vrelo doporučujem. Pre viacej informácií si môžete stiahnuť knihu o liečivých hubách na stránke liečivehuby.sk. Taktiež sa môžete zapojiť do diskusie na facebookovej stránke Ako žiť zdravo, budem radi. A kto si chce pozrieť viac videí, nájde ich na našom YouTube kanáli youtube.com/liečivehuby. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.